Mesto Partizánske v tomto roku zrealizovalo rekonštrukciu materskej školy na Malej Okružnej, kde sme realizovali rekonštrukciu dvoch budov. Robili sme nový budový plášť, zateplovali takisto aj strechu. Strecha prešla totálnou rekonštrukciou, zmenili sme z rovnej na valbovú. Súčasťou rekonštrukcie strechy je vybudovanie fotovoltaickej elektrárne s výkonom 50 kW. Zároveň budovali retenčné veľké nádoby, ktoré slúžia na to, aby zadržiavali dažďovú vodu, hľadiska teda biodiverzity a schopnosti riešiť otázku zadržiavania vody v kontexte vodozádržných opatrení. Súčasťou rekonštrukcie bola aj vstupná chodba, ktorá je taká dlhšia, kde bolo potrebné urobiť zásadné rekonštrukcie a tie išli z mestských peňazí. Ale to gro, tá veľká rekonštrukcia obidvoch budov materskej školy išla z európskych peňazí. Je to príklad rozpore s tým, ako sme porovnávali materskú školu na ulici Makarenkovej, ktorá teda zatiaľ má rekonštruovanú iba strechu, má vymenené okná, potrebujeme riešiť obvodový plášť, potrebujeme riešiť interiér a potrebujeme aj túto materskú školu dostať do úrovne 21. storočia. Kedy sa to podarí? Už iba vtedy, ak budú zdroje z Európskej únie, pretože konsolidácia láme väzy všetkým samosprávam, musíme všade šetriť a to financovanie, ktoré na Slovensku dnes je absolútne nepostačujúce. Keď sa pozrieme na túto susedom Českej republiky, tak vidíme, že ich zdroje na občana sú trojnásobne vyššie ako podielové dane na území Slovenskej republiky. Preto je potrebné, aby všetci politici, ktorí majú čo povedať do toho, keď sa dnes realizuje revízia, či už plánu obnovy odolnosti alebo operačného programu Slovensko, aby našli zdroje na to, aby sa mohlo opäť investovať, pretože modernizačný dlh v všetkých mestách a obciach je veľmi veľký a bez európskych peňazí si samosprávy na Slovensku neporadia.